Ahoj, Kupko. Ja tieto otázky. Čau. Ahoj. Je Roma. Vážený pán starosta, dovoľte, aby som vám predstavila snúbencov a svedkov. Ženích Ján Mlynarčík, bytom Brezno. Nevesta Lucia Balogová, bytom Bacúch. Svedkovia Michal Brozman, Ingrid Balogová. Snúbenci v žiadosti o uzavretie manželstva súhlasne vyhlasujú, že nie je im známa nejaká okolnosť, ktorá by prekážala uzavrieť manželstvo, že obaja navzájom poznajú svoj zdravotný stav a dohodli sa, že po uzavretí manželstva budú užívať spoločné priezvisko ženícha Mlynarčík Mlynarčíková. Tlmočím žiadosť snúbencov, aby ste, pán starosta, vykonali sobášny akt. Vážení snúbenci, rozhodli ste sa vstúpiť do manželstva. Spoločne chcete prežívať všetky radosti a spoločne budete nastavovať svoj štít pred jeho prípadnými údermi, aby ste ich buď odvrátili, alebo ich aspoň zmiernili. Jeden z mysliteľov kedysi napísal, že vstúpiť do manželstva znamená zdvojnásobiť svoje povinnosti a na polovicu obmedziť svoje práva. Skôr než vyslovíte svoj súhlas s uzavretím manželstva, dovoľte mi, aby som aspoň niekoľkými slovami zdôraznil dôležitosť vášho rozhodnutia. Prešli ste kus cesty a viete, že život nie sú len samé radosti a samé úsmevy. V živote sú i také chvíle, keď je potrebné oprieť sa jeden od druhého a pomáhať si pri riešení zložitých životných situácií. Podľa zákona o rodine sa manželstvo uzaviera súhlasným vyhlásením muža a ženy pred obecným úradom, že spolu vstupujú do manželstva. V žiadosti o uzavretie manželstva ste súhlasne vyjadrili, že nie sú vám známe okolnosti vylúčujúce uzavretie manželstva, že obaja navzájom poznáte svoj zdravotný stav a po uzavretí manželstva budete používať spoločné meno Mlynarčík Mlynarčíková. Keďže náležitosti a predpoklady pre vznik manželstva sú splnené, máte ešte osobitne a slávnostne prejaviť vôľu uzavrieť manželstvo. Pýtam sa vás, ženích Ján Mlynarčík, či s prítomnou nevestou Luciou Balogovou uzatvárate manželstvo? Áno. Pýtam sa vás, nevesta Lucia Balogová, či tu s prítomným ženichom Jánom Mlynarčíkom uzavierate manželstvo? Áno. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré ustanovuje slovenský právny poriadok pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za platne uzavreté. Prosím, aby ste si vymenili slúbne prstenie a prvý manželský bosk. Prosím novomanželov a svedkov, aby podpísali zápisnicu.
Božka.